Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si pôjdeme zahrať Drive Empire. Je to podľa mňa dobrá autová hra, je celkom realistická, tak sa máte na čo tešiť. Dopredu by som chcel požiadať, dajte prosím like a odber, veľmi mi to pomôže. No, zoberieme si tu Lamborghini. A môžeme ísť na nejaký závod. Do komentára môžete napísať, kto hraje Drive Empire, kto ho hrá, tak mi napíše, že aký závod hráte najradšej. Takže môžeme si ísť napríklad tu tento, poviem asi solo a dajte like a odber, veľmi mi to pomôže. Môžete to poslať aj svojim kamarátom, aby sa dostalo čo najviac ľuďom a neviete si povedať, veľmi mi to pomohlo. Takže ideme si dať tento závod. Podľa mňa tento závod je taký ľahký. Hlavne keď máš Lamborghini. Keď máš Lamborghini, nie je čo riešiť. Nesmieš tak nabúravať, ako nabúravam. Lebo ja mám aj počítač, na ktorom budem nahrávať, ale najprv nahrávam na telefón. Takže prepáčte, keď je horšia kvalita, tak mi to prepáčte. A môžete mi povedať, aké je vaše najdrahšie, či napísať do komentárov, aké je vaše najdrahšie auto, ktoré vlastníte v Drive Empire. Moje je to toto Lambo, to stalo 1 200 000. Ja som objavil glitch. Kedy som? Pozrite, ja som niekde, neviem kde. Sa odpojím. A toto by bolo pre toto video všetko. Áno, bolo to len také malé videjko, kde sme iba trošku dali iba jeden závodník, ale to podľa mňa nevadí. Tak čau. Čaute.